Ahojte, Tesla konečne vypočula svojich zákazníkov, ktorí roky žiadali o cenovo dostupnejší Model 3. A touto verziou Standard Range nám ukázali, že vedia nielen pridávať funkcie, výbavu, ale vedia ubrať tam, kde to dáva zmysel. A výsledkom je atraktívny elektromobil, ktorý síce prichádza s jednoduchšou výbavou, no zachoval si charakter aj technologickú čistotu, ktorá z neho robí jeden z najikonickejších elektromobilov v súčasnosti. Tesla tu síce pomenila výbavu, no tvar ostal rovnaký, čiže efektivita a aerodynamika stále ostávajú veľmi silnými stránkami auta. Svetelný podpis tu máme ostrý, moderný, denné svetlá smerovky sú LED-kové a hlavné svetlomety sú matrixové. Máme tu aj prednú kameru. A charakteristickým prvkom je tento ohnutý predný nárazník. On pomáha usmerňovať prúd vzduchu okolo prednej časti auta. Auto stojí na 18-palcových plechových diskoch kolies, obutých do pneumatik značky Bridgestone a máme tu aj takéto pekné puklice. A je na vás, či 18-palcové disky kolies považujete za nevýhodu, pretože jasné, 19-ky, 20-ky sú krajšie na pohľad, no znamenajú aj nižší profil pneumatiky a tým pádom aj menej tlmenia nerovností. Auto sa zamýka NFC kľúčom alebo vašim smartfónom a som si istá, že budete využívať práve ten smartfón, ktorý bude vašim digitálnym kľúčom. A keď sa pozrieme na túto bočnú časť auta, tak sa nedá prehliadnúť, že silueta je doladená aerodynamicky do posledného detailu. Prispieva k tomu aj tento spodný prelist, ktorý pomáha usmerniť prúdenie vzduchu pozdĺž karosérie a taktiež zapustené kľúčky. Otvárajú sa tak, že na jednu stranu potlačíte, druhá sa vysunie von. Mnohí by sa určite báli, že tento spôsob otvárania dverí, tieto kľúčky nebudú náchylnejšie na poruchu, ale môžem vám povedať, že netreba sa báť, zvládajú aj nie veľmi jemné detské zaobchádzanie. A to isté platí aj o týchto bezrámových oknách. Mám ich sama na aute, je to elegantné a tiež je to pripravené na život s deťmi. Zvládajú aj drsné úchopy a všelijaké kmásavé pohyby, chytanie za sklo. Čo sa týka nabíjacieho portu, ten máme vľavo vzadu a zadná časť. Tu dominujú zadné svetlá, ktoré sú v tvare písmena C a taktiež charakteristickým prvkom je toto veľmi elegantné zakončenie kufrového veka. Auto sa otvára elektricky a čaká nás tu hlboký praktický priestor. Kapacita kufra je 682 litrov a stále platí aj pre Teslu Model 3, že nie je to liftback, čiže veko sa nám nevyklápa spolu so zadným sklom, čo je troška škoda, pretože ináč by sme mali oveľa ľahší prístup do toho batožinového priestoru a taktiež by sa nám aj ľahšie nakladali nejaké objemnejšie predmety. Ale stále platí, že je to rodinné auto, s ktorým môžete vyraziť na dovolenku. A to je vďaka týmto bočným úložným priestorom. A teraz vám ukážem jeden mega priestor a tuto máme dvojité dno, ktoré naozaj ponúka veľkorysý priestor. A keď by sme sklopili zadné sedačky, tak dostaneme priestor, s ktorým keby ste robili menšie sťahovanie, tak už vôbec nemusíte volať žiadnemu kamarátovi s dodávkou. A teraz využijem posledný update teleportu, aby som vám ukázala Frank. Pretože si to naozaj zaslúži. Je to plnohodnotný úložný priestor, nemá síce výpustné kanáliky a veľmi sa mi páči, aké je to tu zakryté a pri otváraní vám budú pomáhať piesty. A kým prejdeme na jazdu, vám poviem, v čom má Tesla veľkú výhodu, v čom sa líši od ostatných automobiliek. Jej autá totiž tvoria najväčšiu jazdiacu dátovú sieť na svete. Globálna flotila pozostávajúca z 8,6 milióna vozidiel neustále generujú dáta z reálnych jazd. A tieto dáta nie sú využité len na štatistiku. Sú využívané na zvýšenie bezpečnosti. Vidíme to na systéme FSD, na zlepšenie navigácie, napríklad na presnejší výpočet dojazdu, alebo na rýchlejšie riešenie edge cases, čo sú tzv. Zriedkavé situácie, ktoré iné automobilky zachytávajú len na testovacích jazdách, no Tesla ich každý deň zbiera na tisíce. A následne tieto poznatky, informácie, dáta vracia naspäť do aut cez bezplatné over-the-air aktualizácie. Keby som to shrnula, čím viac Tesiel jazdí, tým lepšie jazdí každá z nich.
Najväčšími konkurentmi tohto modelu sú elektrické sedány a fastbacky. Určite spomeniem BYD Seal, on ponúka dobrý dojazd, rýchle nabíjanie, ale Tesla boduje efektivitou a softverom. Druhý konkurent je určite Mazda 6e, ona ponúka vyslovene prémiový interiér, moderné technológie a nedávno som ju mala na test, takže viem povedať, že v ničom nezaostáva za Teslou, akurát má o dosť vyššiu cenu. A aj BYD má vyššiu cenu, čiže úprimne hľadala som konkurenta, ktorý by bol takto technologicky zdatný a v tej cenovej kategórii a nenašla som. Čiže ak by vás napadol nejaký konkurent, kľudne mi napíšte do komentára. Čo sa týka samotnej jazdy, tá je kultivovaná, užívate si ju od prvej do poslednej sekundy. Podvozok je tu naladený vyvážene. Oproti Tesla Model 3 Premium tu už nemáme frekvenčne závislé tlmiče, ale pasívne. Čo znamená, že tu máte pevne danú tú charakteristiku tlmenia. Ale musím povedať, že nerovnosti zvláda veľmi dobre. Čo sa týka odlučnenia, tu budete spokojní. Je tu síce použitých menej tlmiacich materiálov, spomeniem napríklad tenčie sklá, ale v praxi to nie je vôbec cítiť. Tá kabinka je príjemne tichá. Mám taký subjektívny dojem, že aj tichšia než moja Tesla Y. Aj keď sme išli na diaľnici pri rýchlosti 130 km za hodinu, sme sa pekne vedeli porozprávať bez nutnosti zvyšovania hlasu. Čo sa týka rekuperácie, tá je nastavená na vysokú úroveň, čo znamená, že One Pedal naozaj veľmi dobre funguje, nemusíte takmer vôbec používať brzdy. Ja to rada využívam, je to návykové a veľmi pohodlné najmä v meste. Keby som to shrnula, čo sa týka samotnej jazdy, tak tam tieto kompromisy alebo šetrenie nie sú takmer vôbec cítiť. Stále je to dynamická, tichá jazda, na akú sme v Tesle zvyknutí. Poďme na nočnú jazdu a tam mám pre vás dobré správy, pretože osvetlenie je na skvelej úrovni. Ani diaľkové svetla, ani stretávacie nerobia žiadne odlesky. Čo sa týka samotného osvetlenia, je veľmi dobré ako do diaľky, tak aj do šírky. A čo sa týka protiidúcich aut, tak auto veľmi pekne odtieňuje auta bez toho, aby ste stratili prehľad o zvyšnom priestore. Čiže za mňa môžem povedať, že nočné osvetlenie je silná stránka tohto auta. A teraz poďme na ten najpríjemnejší rozdiel a to je pohľad na cenovku, ktorý vás poteší určite viac než pohľad na cenovku ostatných modelov 3, pretože tento model viete kúpiť za 38 000 eur a to už vrátane všetkých poplatkov. Keby sme to porovnali s Teslou Premium, tá stojí 46 000 vrátane všetkých poplatkov. A poďme na technické detaily. Auto pracuje so zadným elektromotorom s výkonom 208 kW, čo predstavuje 282 koní. Zrýchlenie z 0 na 100 je za 6,2 sekundy a maximálnu rýchlosť vie auto dosiahnuť 201 km za hodinu. Myslím si, že aj keď je to odľahčená verzia, tak výkonovo hrá v lige, kde by iné automobilky ju bez myhnutia oka zaradili medzi svoje hrdé RS alebo GT modely. VLTP dojazd je tu 534 km a priemerné spotreby vám poviem na záver, ale asi už tušíte, že nebudú vôbec zlé a to pritom naplno kurím, lebo sa opäť ochladilo. Čo sa týka záruky, Tesla ponúka 4 roky alebo 80 000 km na auto a na batériu 8 rokov alebo 160 000 km. Plus tu máte pravidelné over-the-air aktualizácie. Veľkou výhodou Tesly je, že s ňou takmer vôbec nemusíte chodiť do servisu, nie sú tu povinné servisné prehliadky. Funguje to v režime podľa potreby, čiže keď auto samo vyhodnotí, že niečo nie je v poriadku, si vypýta ten servis a z mojej skúsenosti väčšinou sa jedná o výmenu kabinového filtra, rotáciu pneumatik a podobne. A samozrejme treba občas riadne prebrzdiť brzdy, najmä ak používate One Pedal Driving a mám o tom aj video na tému STK s elektromobilom, kde odborník práve vysvetľuje, prečo je to dôležité. A myslím si, že veľa ľudí určite poteší aj fakt, že čoskoro, už za pár týždňov by sa mal otvoriť prvý autorizovaný servis v Bratislave a podľa mňa pre mnohých ľudí to bude taký posledný dielik do tej skladačky, ak ešte váhali s kúpou Tesly. A pre mnohých bude určite aj veľkým lákadlom prítomnosť hardwareu 4, čiže auto bude pripravené na autonómnu jazdu, keď sa naplno schváli, otestuje FSD a ja sa na to úprimne veľmi teším, pretože myslím si, že cesty budú potom opäť o kúsok bezpečnejšie. Ale už teraz sa mi veľmi páči, ako Tesla reaguje, ako predvída. Napríklad, keď auto po vedľajšom pruhu dá smerovku
už auto hneď začne predvídať, začne si ho všímať, prispôsobovať rýchlosť. Iné modely značiek začnú reagovať, až keď to auto reálne vám vojde do pruhu, ale Tesla nie, ona je v tomto o krok vpred. Ináč veľmi rada využívam aj autopilota, ale musím mu vytknúť, že vy keď manuálne zmeníte jazdný pruh, tak ten autopilot sa vám vždy deaktivuje a vy ho musíte manuálne opäť aktivovať. Ale dá sa to vyriešiť, samozrejme. Viete si kúpiť produkt tretej strany a musím prezradiť, že o tom už aj pripravujem video. Auto stojí na 400V architektúre a využíva LFP batériu s kapacitou 60 kWh. Auto podporuje maximálny DC nabíjací výkon 175 kW a vy si vaše auto nabijete presne za čas, kedy si aj vychutnáte vašu kávu. A to je jeden z tých momentov, kedy si aj uvedomíte, ako skvele funguje celý ekosystém Tesly. A poďme si povedať pár čísiel. Tesla má v Európe viac ako 1400 nabíjacích staníc s viac ako 17700 nabíjacími stojanmi. A vďaka tomu je cestovanie po Európe neuveriteľne pohodlné a jednoduché. A má to aj veľa výhod. Minimálna doba čakania, stabilný výkon a hlavne jednoduchosť nabíjania. Vy len prídete, zapojíte kábel a auto sa už dohodne ako s nabíjacou stanicou, tak aj s vašou platobnou kartou. A mne sa veľmi páči, že Tesla má prehľad o svojich nabíjačkách. Vie o obsadenosti, vie, koľko ľudí tam čaká. Koľko tam ešte iba smeruje, že už má nabíjačku nahodenú v navigácii, ako cieľa je na ceste tam. A navyše, keď vy cúvate k stojanu a bol by náhodou pokazený, mal by poruchu, tak Tesla vás na to upozorní ešte priamo počas toho cúvania, aby ste prešli k druhému. Čiže s Teslou sa vám nestane nikdy žiadne nepríjemné prekvapenie, keď prídete na nabíjaciu stanicu. A navyše dáva ku každému modelu predohrev batérie, tepelné čerpadlo, čo človek ocení najmä v zime. A z vlastnej skúsenosti viem povedať, že ten rozdiel pri zimnom jazdení je s tepelným čerpadlom len okolo 0,7 kWh, čo je naozaj malý rozdiel, takže za mňa palec hore. Interiér tohto modelu je ako elegantná kaviareň, kde barista používa minimum ingrediencií a výsledok je prekvapivo dobrý. Tento priestor je moderný, čistý a technologicky sebavedomý. Použité materiály tu máme plasty spolu s textíliou, ktorú nájdeme aj na vnútornej strane dverí, je to veľmi príjemné na dotyk. A na stredovej konzole máme mäkčené materiály. Na stadlách máme kombináciu ekokože s textilným čalúnením. Čo sa týka sedadiel, sú veľmi pohodlné, dobre tvarované a práve na nich sa šetrilo. Zadné sedadlá už nie sú vyhrievané, iba tie predné a tie predné nie sú odvetrávané. Polohu sedadiel si nastavujeme v infotainmente. Keby ste sa báli, že to nie je praktické, tak ubezpečím vás, že je to naozaj rýchlo urobené. Spravíte to iba raz do svojho profilu vytvoreného a už sa k tomu viac nebudete vracať. A práve toto je veľkou devízou Tesly, že vy si viete nastaviť, vytvoriť svoj profil s vami preferovanými nastaveniami a je to skvelé, keď si s niekým zdieľate auto, ušetríte množstvo času a energie. A čo sa týka výhľadu, ten je veľmi dobrý, s ním som spokojná. Kde sa šetrilo je audio, už tu nemáte 9 reproduktorov, ale iba 7. Som si istá, že toto šetrenie vás nijak boleť nebude. Ale kde sa nešetrilo je táto veľká panoramatická strecha, čomu sa teším, pretože v Tesla Y Standard, vlastne tej novej, tak tam ju dali preč, čo je troška škoda. Naše deti to majú veľmi radi, keď sedia vzadu, pozerajú hore a vtedy sú dokonca pár sekúnd ticho, čo sa tak často nestáva. Poďme sa pozrieť na úložné priestory. Sem by ste kľudne dali do dverí jednu plastovú fľašu, menšiu bagetu. A v stredovej konzole máme relatívne hlboký priestor, aj USB-C port a taktiež ďalší odkladací priestor, tiež hlboký. Ja som si do svojej Y kúpila organizéry. Samozrejme, nie je to nutnosť, ale vtedy viete ten priestor využiť praktickejšie. A máme tu aj 12V zásuvku. Samozrejmosťou sú držiaky na nápoje a bezdrôtová nabíjačka na telefón. Keď testujem auta, tak veľmi veľakrát je nabíjačka na telefón na stredovej konzole. Myslím si, že je to praktickejšie miesto, pretože keď ste na červenej a potrebujete si niečo skontrolovať, nemusíte prerušovať nabíjanie, ale samozrejme, keď je zelená, telefón odložíme. A priehradka pred sedadlom spolujazca, ktorú otvárate buď cez infotainment alebo hlasovým povelom. Open the glove box. A ja využívam práve túto druhú možnosť, je to rýchlejšie.
Poďme na volant, ten je trojramenný a vidno na ňom, že Tesla naozaj načúvala svojim zákazníkom a vrátila sem páčku na smerovky. Ja to hodnotím ako určite správny krok. Naľavo ovládame stierače, zvuk napravo, autopilot alebo tempomat podľa toho, čo máte nastavené, hlasový asistent. Vodič smeru jazdy sa nachádza v infotainmente a keby ste sa báli, že si nezvyknete, ubezpečujem vás, že zvyknete si po pár jazdách, vám to príde ako úplne samozrejme. Keby som tak sama za seba povedala, ja si nemyslím, že toto je správnejšia cesta, myslím si, že je to úplne v poriadku a vôbec by mi neprekážalo mať vodič smeru jazdy v infotainmente v mojom aute. Ale keby ste si náhodou na to nechceli zvyknúť, tak dá sa to vyriešiť zakúpením si produktu tretej strany. A samozrejme mozgom aj srdcom tohto auta je tento 15,4 palcový infotainment display. Nastavujeme tu takmer všetko, je naozaj rýchly, prehľadný, viete si nastaviť napríklad svetla, vypnúť, zapnúť, adaptívne svetlomety, čiže metrixy. Dôležité je nabíjanie, že si tu vieme nastaviť limit nabíjania a taktiež výkon, ktorým sa bude nabíjať, naplánovací nabíjanie. A pre mňa alfa omega, samozrejme navigácia, ktorá je naozaj perfektná. Ja si tam napríklad moja obľúbená trasa do Paríža, vyhľadávam tú trasu aj s nabíjacími zastávkami. Skvelé je, že vy vidíte, s koľkými percentami tam prídete, ako dlho sa zdržíte. Vidíte obsadenosť nabíjačiek a aj výkon nabíjacej stanice a taktiež zázemie. A čo je skvelé, je, že vy vidíte aj ceny. No a čo naše deti majú najradšej na Tesle? Samozrejme sú zábavné funkcie a fotenie. U nás každá jazda musí začínať tak, že si spravíme fotku. V zadnej časti vás privíta kultivovaný priestor. Predná stačka je nastavená podľa mňa, takže vidíte, že čo sa týka priestoru na nohy, je ho tu dostatok. A ani som nečakala, že v športovom sedane bude mať takto veľa priestoru nad hlavou. Čo sa týka použitých materiálov, sú tie isté čo vpredu, čiže kombinácia ekokože a látkového čalúnenia. A musím za mňa povedať, že táto kombinácia biely exteriér s čiernym interiérom je outfit, ktorý tomuto modelu veľmi pasuje. A taktiež tu máme rovnú podlahu, čo prispieva ku pohodliu pre zadných pasažierov a takúto parádnu lakťovú opierku troška prúži. Máme tu držiaky na poháre a tento priestor nie je prechodný. Čo sa týka úložných priestorov, máme vo dverách napríklad na dve plastové fľaše. Nenájdeme tu úložný priestor na zadnej strane predných sedačiek, ale máme tu USB-C porty a vlastné výduchy klimatizácie bez možnosti nastavenia teploty. A ja som bola veľmi zvedavá, či tu odveziem moje 3 deti a úplne v pohode sa zmestili. 2 sedačky širšie boli na kraji a jedna užšia v strede. A ja som sa aj veľmi tešila, že tento materiál je z plastu, čiže sa bude dať veľmi ľahko čistiť. Čiže deti tu boli spokojné, rodič spokojný, čo viac dodať. Na konci vám shrniem priemerné spotreby. Takže v meste som namerala 10,5 kWh, na okreskách 11,5 a na diaľnici 17 kWh. Poďme na silné a slabé stránky. Medzi slabinu by som určite dala to, že sa šetrilo práve na odvetrávaní sedačiek, pretože dosť to prispieva ku komfortu. Ale silné stránky. Tam určite dám výborné jazdné vlastnosti a skvelé, spoľahlivo fungujúci ekosystém Tesly. Keby som to shrnula, tak tento model nemá všetko, čo by ste mohli mať, ale má všetko, čo potrebujete. A keď sa pristihnete po dojazdení, že sa vám ešte nechce odísť z kabinky, nie je to náhoda. Tento model má totiž v sebe niečo, čo sa nedá kúpiť v žiadnom balíčku výbavy. A to je ľahkosť a prirodzená radosť jazdy, ktorú vnímate a cítite od prvého kilometra. Ďakujem veľmi pekne za pozretie, krásny deň vám prajem.